Vítajte v novom videu. Keanu Reeves je jedným z najobľúbenejších hercov v Hollywoode a miláčik internetových komunít. V živote to nemal ľahké. Len rok potom, čo sa mu narodila mŕtva dcérka, prišiel aj o svoju milovanú priateľku, Jennifer, pri autonehode. Smrť si našla aj jeho najbližšieho priateľa. Keanu sa po tomto všetkom vyjadril pre média. Bolesť mení svoju podobu, ale nikdy sa nekončí. A možno aj kvôli všetkým ranám, ktoré musel inkasovať, vie, na akých veciach skutočne záleží. Keanu Reeves je ikonickou postavou modernej kinematografie. Známou nielen pre svoje nezabudnutelné úlohy v akčných a sci-fi filmoch, ale aj pre svoju záhadnú a pokornú osobnosť mimo kamier. Narodil sa v Libanone 2. septembra 1964, no jeho detstvo bolo všetko, len nestabilné. Už v mladom veku sa musel vyrovnávať s rôznymi zmenami, keďže sa s matkou sťahovali z miesta na miesto, od Austrálie cez New York až po Toronto. Táto neustála zmena prostredia zrejme prispela k jeho schopnosti rýchlo sa adaptovať a byť flexibilný ako v živote, tak aj na filmovom plátne. Keanu vždy vyžadoval určitý druh pokojnej charizmy, ktorá ho odlišovala od iných hollywoodskych hviezd. Nepriťahuje ho luxus a nablískaný svet celebrít. Radšej trávi čas mimo reflektorov a médií. Mnohí ho vnímajú ako muža plného záhad, ktorý napriek svojim úspechom zostáva mimoriadne skromný a jednoduchý. Často sa o ňom hovorí, že je jedným z najpokornejších a najštedrejších hercov v Hollywoode, čo potvrdzujú aj jeho početné skutky dobročinnosti a pomoc filmovým štábom. Jeho cesta k sláve bola pomerne zaujímavá a medzi hviezdy ho dostala hlavne vytrvalosť a talent. Po sérii menších úloh v televízii sa začiatkom 80. rokov rozhodol naplno venovať herectvu a presťahoval sa do LA. Už v roku 1986 zaznamenal prvý významnejší úspech vo filme River's Edge, ktorý mu otvoril dvere k ďalším projektom. Skutočný prelom však prišiel s komédiou Bill a Ted Excellent Adventure, ktorá ho katapultovala medzi mladé hviezdy. V nasledujúcich rokoch si získal uznanie za úlohy v rozličných žánroch, od akčných trhákov až po romantické drámy. Dnes je Keanu Reeves považovaný za jedného z najvšestrannejších hercov svojej generácie, ktorý sa neustále snaží prekračovať hranice svojej hereckej kariéry. V havajskom jazyku jeho meno znamená chladný vánok nad horami. Zatiaľ, čo jeho matka je Angličanka, jeho otec je z trochu odlišnejšej strany. Jeho otec je Američan z Havaja, ktorý má čínsko-havajský, anglický, írsky a portugalský pôvod. Napriek tomu je Keanu kanadským občanom a považuje sa za Kanaďana. Keď mal Keanu iba 3 roky, jeho otec od rodiny odišiel. Odvtedy ho vychovávala len matka, Patricia. Keanu navštevoval strednú školu v Kanade, ale často ho vylučovali, takže nakoniec navštevoval 4 rôzne stredné školy. Nakoniec ju opustil, keď mal 17 rokov, aby sa mohol venovať herectvu. Keď dovršil 19 rokov, Keanu sa presťahoval do Los Angeles v Kalifornii, aby sa mohol naplno venovať herectvu. V jeho prvých filmoch si jeho producent myslel, že ide o veľmi výstredné a exotické meno. Preto ho uvádzali ako Casey Reeves, Norman Reeves alebo Chuck Spadina. Keanu Reeves je známy tým, že o peniaze mu naozaj nejde. Vo filme Replacements sa vzdal 90% honoráru a vo filme Diablov advokát sa vzdal 2 miliónov na úkor hercov ako Gene Hackman a Al Pacino. Dokonca venoval 50 miliónov zo svojich 70 miliónov na špeciálne efekty vo filme Matrix. Na otázky ohľadom tohto rozhodnutia odpovedal: peniaze sú tá posledná vec, o ktorej premýšľam. Z toho, čo som doteraz zarobil, dokážem žiť niekoľko ďalších storočí. Kvôli filmu Matrix sa naučil viac ako 200 pohybov z rôznych bojových umení. Aj keď by určite nemusel, veľmi rád využíva verejnú dopravu a najmä metro. A rád uvoľní miesto, ak je to potrebné. Vedú sa zaujímavé a zábavné konšpiračné teórie o jeho nesmrteľnosti. Kvôli účinkovaniu vo filme Diablov advokát sa Keanu stretával s obhajcami trestných činov v New Yorku. Na otázku, čo je pre neho šťastie, odpovedal: ležanie v posteli s mojou milenkou, bicyklovanie, športovanie, šťastné chvíle s mojimi kamošmi, učenie sa, zem, piesok, stretávanie starých kamošov, rodiny známych s vínom a dobrým jedlom. Som rád na púšti, v
prírode. Rád objavujem nezvyčajné miesta v prírode, ako vrcholy stromov. Trpí niktofóbiou, má strach s tmy. Predtým, ako hral vo filmoch, brúsil korčule alebo predával cestoviny v Toronte. Vie sa, že svoj voľný čas venuje aj takým veciam, ako je kecanie s bezdomovcami. Zatiaľ, čo iné celebrity darujú charite milióny a musia to mať nafotené, Keanu sa proste vyberie stráviť deň do ulic. Samozrejme, pri jeho mene je nemožné, aby ho niekto pritom neodfotil. Po fotke smutný Keanu sa internetom začala šíriť fáma, že je na tom herec naozaj zle. Jeho meme sa stalo virálnym a doplňalo sa do rôznych fotografií. Keanu sa k tomu vyjadril, že vtedy sa aj prvýkrát dozvedel, čo to vlastne meme znamená. Komunita 4chan sa dokonca rozhodla, že 15. júna bude deň, kedy herca rozveselia a ľudia mu začali posielať darčeky. Odmietol rolu za 11 miliónov a namiesto toho išiel s kapelou na túr. Zlom v Keanovej kariére nastal, keď v roku 1994 dostal hlavnú úlohu vo filme Speed. Po tom, čo tento kasový trhák raketovo odštartoval jeho kariéru, bol dostatočne úspešný na to, aby si svoju prácu viac vyberal. Odvtedy s radosťou prijímal vedľajšie úlohy, ako aj úlohy v experimentálnych filmoch. Keď ho požiadali, aby si zopakoval svoju úlohu vo filme Speed 2. Keanu odmietol, pretože sa mu nepáčil scenár. Namiesto toho si vybral turné so svojou kapelou a zahral si Hamleta v divadelnom predstavení vo Winnipegu. Odmietnutie úlohy v snímke Speed 2 v hodnote 11 miliónov dolárov malo za následok, že Keanu sa dostal na čiernu listinu spoločnosti 20th Century Fox na 10 rokov. Keanu Reeves verí v duchov. Ako dieťa totiž Reeves zažil jeden veľmi zvláštny paranormálny jav. Práve sa jeho rodina presťahovala z Austrálie do New Yorku. Mohol mať tak 6 alebo 7 rokov. Opatrovateľka bola v spálni, keď videl, ako sa na vešiaku začala hýbať bunda. Celkom nevysvetliteľne. Následne sa začala vznášať vo vzduchu. Ako by ju mal niekto oblečenú a odchádzal s ňou. Tak ho to vystrašilo, že dodnes verí na duchov. Prenasledovali ho blázniví stalkery. Ako hociaká iná celebrita, ani Keanu sa nevyhol týmto nepríjemnostiam. Pri prvom incidente sa zobudil na hluk vo vlastnom dome. Keď zišiel dole z poschodia, kde mal spálňu, v obývacej izbe objavil ženu v strednom veku, ktorá si prezerala jeho knižnicu. Zostal pokojný, rozprával sa s ňou a pritom vytočil políciu. Druhý incident sa odohral len o 3 dni neskôr. Ďalšia žena sa vlámala do jeho domu, a to v čase, keď nebol doma. Pokojne použila jeho kúpeľňu, kde sa osprchovala a následne si to zamierila do bazéna. Všimla si ju upratovačka, ktorá zavolala hercovi a ten následne informoval políciu. Kariéru započal reklamou na Coca-Colu. Každý niekde musí začať. Keanu sa prvýkrát objavil v televízii ako 16-ročný tínejdžer v reklame na Coca-Colu. Celé to trvalo len 30 sekúnd, no v tom čase to pre neho bolo veľké herecké vystúpenie. Natáčal film s Al Pacinom. Išlo o film s názvom Diablov advokát z roku 1997. Keanu dobrovoľne súhlasil so znížením svojho honoráru, len aby si štúdio mohlo dovoliť najať do filmu Al Pacina. Čo boli peniaze v porovnaní s tým, že mohol hrať po boku hereckej hviezdy a svojej veľkej inšpirácie. Len kvôli úlohe sa stal fajčiarom. Keanu Reeves začal fajčiť až vo veku 30 rokov, preto je dosť možné, že to začalo práve rolou, ktorú musel stvárniť vo filme Feeling Minnesota. Postava, ktorú hral, bola totiž zarytým fajčiarom. Žiaľ, príliš si na to privykol a ako sám povedal, fajčenie sa stalo jeho väzením. Je veľkým knihomoľom. Medzi svojimi kolegami alebo známymi je známy ako vášnivý čitateľ. Niektorí ľudia by ho preto mohli považovať za génia, no sám o sebe rád vyhlasuje, že nie je príliš múdry. Knihy si dokonca vymieňa aj s ďalšími ľuďmi, s ktorými sa stretáva napríklad na placi a nikdy mu žiadnu knihu netrvá prečítať príliš dlho. Má vlastnú nadáciu proti rakovine. Málo kto vie, že jeho sestre diagnostikovali leukémiu a Keanu venoval veľkú časť svojho času, pozornosti a lásky práve jej.
staral sa o ňu a videl, čo všetko táto choroba obnáša. Stal sa nesmierne pokorným a založil si vlastnú súkromnú nadáciu, ktorá prispieva rôznym inštitúciám na výskum rakoviny, ako aj detským nadáciám. Navyše, aby zabezpečil tú najlepšiu starostlivosť a liečbu pre svoju sestru, minul vyše 5 miliónov dolárov. A ktorý film tohto sympatického herca máte radi vy? Napíšte nám to do komentárov. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás podporíte lajkom a odberom. Uvidíme sa v ďalšom videu.